tady je tomu shopček a uvidíte, no bude to taková informačka z her a nevím, co byste chtěli. Na začátku Counter-Strike, Call of Duty to nemám ještě, Euro Truck Simulator 1.2, prostě GTA 4, GTA San Andreas, GTA sám, nějaké příběhy, potom, nevím prostě. Ještě máme této Counter-Strike 1.6 a Euro Truck. No to Euro Truck by som natáčal, ale natáčal, ale sorry. Prostě 5 odberateľov by som musel mať, natáčam Euro Truck, 2 natáčam Contra. Nie, keď každý napíše, čo bude chcieť do komentárov. Ja budem natáčať obidve, ako budem stíhať, lebo zajtra je škola, no. Ako budem stíhať, ako tak budem stíhať a už som natáčal, no. Natáčal. Takže napíšte do komentárov, čo chcete a ja vám to splním. Takže čus bambus.